U Kocureše od 25. júlia po 5. август отримує Medzinárodný volontérsky kamp po projektu Evangelskej cerkvi i organizáciu pod názvu Pomoc Vostočnej Európy. V tých dňoch 10 volontére z Holandii robia na ušoriovaniu kampa Evangelskej cerkvi. Otrimujú kreatívny i edukatívny robotní za deti i uključujú sa do roboty novootvorenej národnej kuchni u Kocure, ktorá pomáha najchudobnejším ľuďom Valala, davajúci im bezplatné poludenky. Robota ide bardzo dobre. Ze 6 mladí volontere porobili veci, jak co sme zaplanovali za to 2 dni. Mi grupa volontérov zo Holandiji i za kamp sme doznali u našej cerkvi prek jednej volontérky, ktorá už tu bola pred 2 rokami. Budućnost toho kampu izvesna. Jak hovorí pastor Evangelskej cerkvi u Kocure Aleksandar Subotin, za šľudujúci rok už dohovorený príchod 2 grupoch volontérov z Ameriky. U Ruskim Keresture še tých dňoch tiež organizuje Medzinárodný volontérsky kamp, čího iniciatore i realizatore mladí vyhľadovače Serbii, lokálna zajednica i turističné združenie Ruského Kerestura. Straných volontérov máme 10. Oni prichádzajú z Španije, z Italii, z Irskej, z Južnej Koreje, z Chorvátskej i dúfam, že to všetko. Máme i zo Serbii, ktorí nie zo Kerestura, ale tiež máme i 17 lokálnych volontérov. Ja líder toho kampu jedno zo jasno. Prichodzím zo Španiji i toto celkom nové iskustvo za mne, nová kultúra i obyčaji, ale páčiše mi i Valal i ľudia. Veci o tých kampoch ste hodní opatriť u našej emisii TV Magazín na nedeľu na 20 hodín.